Čo chceš, Saša? Čo chceš, papať? Chceš papať? Porozprávaj. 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 To je krásne, no ešte mi porozprávaj. Herečka, porozprávaj. No porozprávaj, čo chceš? Porozprávaj. Hej, ale neural. Ešte mi povedz. Hej, no ty si krásavica. Čo chceš papať? Čo chceš papať? Povedz mi. Čo? Mňam, mňam, mňam. Ale jaj, ešte mi povedz. Krásne. Hej. Hej. No ty si srandica. Povedz ahoj. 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 No ty si krásna. Sadni si. Tak. Rozprávaj.